lapač voľných radikálov. V jednotlivých produktoch je to od 50 až do 500. To znamená, aby sa koncentrovaným kyslíkom nedostali do pleti alebo respektíve do kože tieto voľné radikály. Po nanesení isobutanóne, ktoré máme samozrejme rozdelené na rôzne typy pletí, nielen preto, že to je mikrocirkuláciu, že vlastne spôsobuje ohľadenie pleti, oživenie tejto pleti, spôsobí prostráčka, ale kyslíkom môžete robiť aj ošetrenie nebudej a aktivitnej pleti. A tedy sa vlastne pomôžu prostredí, ktoré je nie tak laterálne, ale kyslíkom na to baktérie zabíja. To znamená,